Čaute ľudia, dneska si zahráme Madfoot 26. A tak to vyzerá menu, vyzerá to celkom inak reálne. Toto môžeme takto slajdovať. No dobre, kde sú naše karty? Chceš povoliť. No, tuto sú naše karty, áno, tu. My máme iba, no, tak toto je pekná tragédia. No, tuto si môžeme dávať skvody, to je úplná klasika. No a dneska našim cieľom je urobiť tento klub fakt dobrým, pretože cieľom tohoto klubu je dať 186, tak to nebude nič jednoduchého, takže dneska sa musíme snažiť, aby sme to dobre zvládli. Takže týchto dáme na pozíciu, ktorú máme dať. Dáme, že safe a dáme, že najlepší tým môj. To je zatiaľ najlepší, no. No dobre, začneme nejakými balíčkami. No a mne sa tu najviac ľúbia túto pek. To máme peky zdarma. No nič ľudia, teraz uvidíte 5 krát zrýchlenie, ako otváram balíčky. Ľudia, padlo nám pár borcoviniek, ako celkom dobré karty popadajú. Tu máme nejakého Aranga, kto nám padol na ľave, nejaký González, tam bude fajn. No tuto dáme Steina, ale bude bez súry, takže my musíme myslieť aj na súru, takže dáme tam radšej, tam pošleme nejakého Garnáča. Tuto by som dal takového, no toto nikto nie je dobrý, takže dáme Araucha. Tuto by sme mohli dať takého Pabla Maffea, tuto dáme nejakého borca, a to bude napríklad tento Valecho. A tuto Gaza, počkej, Valecha dáme radšej preč. Skúsme tam dať niekoho iného, napríklad Janu. No a máme 77 rating team. A 7 na súhru som tam videl. Počkajte, ešte dáme túto záložničku, ne. To tam nesedí na súhru, to riti. Takže dáme tam Susa, ktorý tam už sedí. A dáme ešte preč toto Driblinga, ktorý sa volá asi Dribbling, alebo ja neviem. A tuto máme asi Sanchez ako najlepšiu voľbu. A jak sa na to dívam, my tu skladáme pravdepodobne La Liga tým. Takže to je asi tak, čo som chcel povedať. A tuto sú úlohy, ktoré by som najradšej splnil, pretože títo všetci by sa mi fakt hodili. Je tuto napríklad Toni Kroos, ale všetky úlohy sú reálne ťažké, jak sa na to dívam. Chemistry minimálne 29. Takže tu už není 100 najviac, tu už je najviac 33, takže dneska musíme tým pádom postaviť 86 rating tým a 33 súhru, čo je nejaká 119 alebo koľko. Počkajte, koľko? 109? Neviem teraz presne. No ideme urobiť tento draft. Teraz si dáme prvý draft v tomto Madfoot 26 a hneď nám tu padol Erling Haaland. 91, tu je Dembele, ja vezmem Ekitikeho kvôli súhre. A my skôr potrebujeme Bayern Mníchov a Leverkusen, jaj. Takže musíme skladať Bundesligu. No dobre, tu je Vinicius, toto sú len nabité karty, ale ani jedna Bundesliga, takže vezmeme Viniho na rating. Tuto by som zobral. A treba aj Real Madrid, takže trošku aj tej La Ligy, dáme tam napríklad tu Jensen. A máme tam už jedného Real Madrid, teda Viniho. Tu máme potom Valverdeho, ktorý jednoznačne berem. Tuto Bischoff, výborne Bayern nám padol. To ďalej, čo máme? Nič, koľko sa Rajlo. OK. Dinhausen, môže byť. Yes, zase Bundesliga, Braun. A ten sa nám nebude hodiť. Ten ani Bayern, ani Bayer Leverkusen. No nevadí, tu máme Muñoza. Potom tuto máme nejakého. Tuto je Simona Courtois, ty kráso, no. Nie, som ho zobral toho Rulio a som ho zaklikol. Ježišmaria, som debil. Som taký debilko, no nevadí. Vezmeme Lukasa Perryho. Tu je Achraf Hakimi. Ten Hakimi vyzeralo dobre. Ale ja vezmem Marcosa Llorenteho, pretože sedí na súhru. A tuto je Trent Alexander-Arnold. Ale vezmeme Taha. Kde vie hrať, je ten Tah? Ale zlepšuje súhru. Výborne. Dobre. Potom tu máme čo ďalej. Mne sa tu asi najviac páči De Jong, ktorého môžeme poslať a odoberá súhru. Tak to nič potom. Čo tu máme ďalej? Tu máme nejakého Deketelor, tuto máme Hurricane, ktorý je fajnový úplne, takže ho rovno sem dám. A tuto nejaký konzol, zosne. Tuto je Lamine Jamal, fejkový, teda čo? Vezmeme ho tam. A ešte nám chýba ten Leverkusen jeden. A máme podľa mňa všetko splnilo. Ešte aj typ karty, 5. Ne, tam nemáme kampaň kartu. Ale dobre, Team of the Week tam máme. Vyhrať hroťáka. Dobre, tak toto môžeme aj reálne nechať, pretože Bayern máme splnený a nám stačí súhra 29 reálne. No, čo tu máme ďalej? Julian, tu je Kylian Mbappé, ktorý vyzerá veľmi dobre, ale
Neviem, čo mačkáme do týmu, ale na ľavé krídlo ísť môže, ale zlepšuje súhru, takže dáme ho tam a Vini môže byť aspoň na lavičke. Môže byť na lavičke. Potom tu máme stopera z La Ligy, alebo aj z Bundesligy. Ja vezmem z Bundesligy. A zhoršuje súhru do prdele. Vôbec nám tento typeček nepomohol, tak to som zle vybral. Potom tu máme Bundesliga brankára, takže aspoň na súhru, dobre. Máme 26, výborne. Áno. A poď posledný Leverkusen, nepadol, takže nesplníme to, tak nevadí. Ale aspoň Nikolás do súhry. No toto je náš prvý draft, je fajn. To mňa pohoda, toto klasický play, môžeme hrať nejaké turnaje, tak o tom už aj viem, takže to ani nemusíme to ani nemusíme čumeť. A môžeme ísť rovno späť, akože, a to je lavička. OK, akože, fajn. To potom máme Bobbyho Moora, ktorý je celkom malo ťažký. Na to, že má iba 74, potom tu je Rodri, Žeko. A toto máme aj Store klasický, ktorý všetci poznáme podľa mňa. A tuto som zadarmo dostal nejaké balíčky, no tak poďme si pár otvoriť. A tuto máme balíček 80+, a padol nám Archie's Boot. OK. Otvoríme rovno všetky 3. Tu si môžeme otvoriť aj viac balíčkov na jednu. Tak to je dobré. A teraz Sunset nám tu padol, všetko toto nám padlo. OK. Rovno otvoríme všetko, lebo toto je úplne zbytočné. Tak, Svedberg. Súrovčík tam nám padol Slovak. Ne, ja som dobre, iba mám jeden balíček. Padol nám tam Súrovčík v minulom balíčku. Ešte 2, poďme ešte tuto. Nejaký Srb nám padne, nejaký Lazetič. Ale akože, tu už môžeme mať aj menšie ratingy, ako 64, tu vidím 51 Placios, tak tento matfut vyzerá lepšie ako ten minulý. Tuto je Dong Hang, no super. A tu sa môžeme kúkať, aké najlepšie karty sú v hre. A reálne mňa by zaujímalo ratingy. A tuto sú také nabité karty. To čo je za kartu? Komu samozrejme tomu dám. Ešte sú aké dobré karty. Ty kráso. To sú prepaly. Ja by som ale najviac chcel takú jednu borcovinku. Kde je ten borec? Počkej, tu je Cristiano Ronaldo. OK, tak toto je dobré. A myslím si, že ešte Madfoot 26 nejde si stiahnuť na Android, iba zatiaľ na iOS, takže ľudia, ktorí hrajú v Madfoot a musia ešte čakať, no, ktorí majú Androidy. No a tuto máme potom evolúcie, tu sú aj evolúcie. Ty vole, také dobré. My potrebujeme Joao Felix a môžeme mať takúto kartu, to je evolúcie, ty kros. Fajn, reálne. Tak môžeme vyolovať nejakého Mejera napríklad. Chcem si to vyskúšať. Ja jasne, on môže takto vyzerať. Jasne. To vyzeralo reálne dobre. To je aké dobré. To sú aj evolúcie takéto, to vyzerá fajn. To je veľmi dobré. To aj potom Čerky nám padol. Čakaj, urobíme si teraz tým. Dáme Hrota. No a ľudia sa vám ozvem, keď toto bude mať dostav. Hoši, toto je náš tým a stále sme akože od cieľu ďaleko. Jedna súhrička nám chýba a zároveň ešte 8 ratingov nám chýba. To je brutálne moc. Takže trošku to není ideálne, ale máme tu aj pár balíčkov, tu sú aj tokeny dokonca a máme tu token 80. My môžeme nejakú Team of the Week. No ja berem niekoho na CM z La Ligy, pretože potrebujeme napríklad bereme Fermina Lópeza, ten sa nám bude hodiť na suru. Let's go, to bude dobrý. Hop, do tohoto typečka. Máme už lepší tým, je to lepšie, dáme save, aby sa to uložilo. Máme v podstate celý La Liga tým. No a čo teraz? Tu sú aj SBCčka. OK, tu je na Rosického, na Marcela a na Francesca. Toto sú live SBC. OK. Ako mne by sa hodil tento reálne. Čo tu treba? 15 súhru stačí, tu môžeme vyhodiť nejaký tým. A my nemáme žiadne duplikaty, takže ešte SBCčka úplne robiť nemôžeme. Takže toto je k ničomu. Ale akože je to tu celkom fajn. A posledné, čo si zahráme, asi Pack Duos, keď to tu vôbec je, lebo zatiaľ to nikde nevidím. Pack 2. Hike the lower, to čo je. A toto je ono. Tuto môžeme si iba zase to kúpiť nejakú hero. Ty kráso, to je dobré. Pekne. Čo tu máme? Teraz máme povedať, či je Hydra. Čo? Počkaj, ja tomu nechápem teraz. Taká Hydra. Čo? Ja tomu nechápem, ľudia, čo to je za hru? Ľudia, napíšte mi do komentárov, čo to je. Áno, jasne, už chápem, už nemusíte nič písať. Že tuto máme hráča, no a my máme teraz odhadovať, či tuto sú 3 karty, teda vedľa toho Raša, tam sú také 3 indície. Premier League, Anglicko a CMko, Kamko, a teraz má či lepšiu strelbu, či Raš, nemá. To bol Smith Rowe, dobre, ja. Poďme.
Bude mať vyšší. Áno. Ja dobre poznám tieto karty v FC26. Potom čo tu máme? Má vyšší defending, ale ja neviem, takže skúsime, že má vyšší. Áno, bol to Marcelo, díky Bohu. Výborne Marcelo. Potom tu máme čo? Tottenham, Roťák, či má väčšiu rýchlosť? Nemá, lower. No tak dobre, Kolomulany mal viac. Koľko má 90 rýchlosť? Kusanov, lower. Dobre. Kusanov má väčšie. Dobre, čo tu ešte máme? Dáme, že Hydra. Ne, Isko má menej, čo ti dáva? Dobre, opúšťame to. Máme 20 tých tokenov, ukáž, čo si na to môžeme kúpiť. Asi nič. No nič. No to je všetko tak drahé, to musím fakt grindiť túru, aby som mohol niečo si kúpiť. Preto to aha. Taká blbá hra za mňa. Asi Pack 2 boli lepšie, ale však čo už no. No okej, ľudia, sme si vyskúšali tu asi všetko. Takže ľudia, keď sa vám páčilo toto video, daj like a odber a napíšte dole komentárov, či si myslíte, že Matfu 26 je dobrý. A bohužiaľ sme toto nesplnili, no dneska sme to nesplnili. Takže teraz nejaký trest bude asi v ďalšom videu, uvidím. Pretože nemám tu teraz tresty, ako robí v tejto hre. Takže ľudia, môžete mi písať dole do komentárov, že aký trest by som si mal dať. No a my sa uvidíme na ďalšom videu. Čau.